Bol Juraj naozaj vo skvelej fazóne. Nadväzoval na skvelé výkony z Popradu. Gól! Gól! Hanzušov ten sekerovej strely. Vyhrávame 4-3 nad Kanadou. 2,5 minúty pred koncom a Kanada hrá so 4 hráčmi. Úžasné chvíle pre slovenský hokej. Po 8 rokoch môžeme postúpiť do semifinále majstrovstiev sveta. Výborne to chalani zahrali hneď po obhadzovaní. Michal si to namieril pred bránku. Na nič sme nečakali. Predošlej preslovej hre som si všímal, ako Kanadiania otláčali Miša Hanzuša od bránky, pretože sú si vedomi toho, aký je dobrý v slonení, v tečovaní pukov. Teraz na ňo trošku zabudli. Prišla strela a Mišo Hanzuš veľmi dobre znova stál. Spoza bránky